Presne takto pred rokom. Kurva. Presne takto pred rokom som vytvoril takýto prenádherný tier list zbraní už v nie až tak prenádhernej hre s názvom Counter-Strike Global Offensive. A ten tier list bol na svoju dobu extrémne navalený. Ale bohužiaľ, alebo možno že Bohu vďaka, sa od tej doby extrémne veľa vecí zmenilo. A ja som tu, aby som tie zmeny dneska adresoval. Takže bez ďalšieho zdržiavania, na toto všetko, čo tu vidíme, môžeme zabudnúť a môžeme začať presne od znova. Čiže reset a ideme na to. Takže prvá zbraň, čo tu máme, P2000. P2000 je popravde stále lepšia ako USPA minimálne, ako základná pištoľka za CTčka. A taktiež to je celkom solidná zbraň pre pištoľovekov vo všeobecnosti, ja by som to dal do Bčka. Pretože není až taká solidná, ako je Glock. Glock je podľa mňa najlepšia základná pištoľ v celej hre. Preto si zaslúži minimálne Ačkový rating. Ďalšiu zbraň máme čo? Máme revolver. Hahaha! Revolver ako taký síce neprešiel žiadnymi zmenami počas toho roka, ale jeho sok, ktorý zaberá ten istý slot, prešiel obrovskými zmenami. A teraz je Deagle absolútny trash. Takže si neslúži nič na F-ko. Keďže ako zabíjať týpka normálne z metra na 3 hity. Čo šváca? A ešte za 700 korún? Čo si ty blázen? Absolútny odpor je ten Deagle. Ale jeho kamarát, ktorý bol v predošlej iterácii absolútny trash, si dnes minimálne zaslúži C-čko. Nie je to absolútna topka, tá zbraň, ale je o mnoho lepšia ako Deagle. Normálne je neporovnateľne lepšia ako momentálny Deagle. A ešte je lacnejší. Si ty blázen? Revolver je ako fakt na úrovni po tom, čo som s ním odohral nejaké zápasy. Nemôžem na ňom povedať ani jedno zlé slovo. Oproti Deaglu, 1000-krát lepšia zbraň. Čo tu máme ďalej? CZ-ta. Za 500. Automatická pištoľička. Nie je to, čo to bývalo kedysi. Ale furt je to dobrá zbraň. Minimálne na úroveň revolvera by som to dal isto. Tecka. Tecka. Tecka je momentálne najlepšia pištoľ v celej hre, ktorá sa dá kúpiť. A akože it's not even close. Esko. Není o čom. 5-7. Fúha. Normálne najnepresnejšia zbraň v celej hre. Minimálne, čo sa pištoli týka. To je normálne lotéria toto. To je ako keby si hral ruskú ruletu. Normálne máš týpka na celú obrazovku, vystrážaš mu celý zásobník a trafíš tak dva náboje. Ale furt je to lepšie ako Deagle, čiže Dčko. No, P250. Kedysi jedna z najlepších pištolí hre. Už to není až taká topka, čo to bývalo. Už to netráfa až také vesmíre. Už to nebere až taký veľký damage. Ale furt je to lepšie ako Deagle. Furt je to lepšie ako 5-7. A znamená to, že to stojí 300 korún. Je to lepšie ako tieto dve bláznostva, čo sú tu. Čiže Bčko. Duálky. Haha, to tiež celkom RNG sračka popravde. Čiže dal by som to na úroveň 5-7, jednoznačne. Je to trošku lacnejšie, má to asi tak takú istú presnosť ako tá 5-7, ale zase to bere menej damage. Takže hej, ja si myslím, že to je vyrovnané. Zeus. Zeus je mem. Zeus je absolútny mem. Ale furt je lepšie ako Dio, čiže Dčko. Autolámka. Za Tčko autolámka pri tých peňazoch, čo to stojí, ako je to rádna bieda. Ale nemôžem povedať, že by to netrhalo. Takže minimálne si to zaslúži Cčko, podľa mňa. Ale za to autolámka na Ctčka, kamarát, to je trač toto, proste tu. A celý tým je prezrazu. Esko, neni o čom. To za tie peniaze stojí. Vipenko, to ako ja si myslím, že to bol hriech to nedá do Eska, to proste... Vipenko je klasička. To tam sa není na čom ojebať. SGčko, no, boli časy, keď SGčko bola topka. Ale tie časy sú už dávno za nami. V momentálnom stave by som to dal asi sem. Do Bčka. A keď sa nad tým zamyslím, ako pomaly to strieľa teraz. A nie, zase na druhú stranu to má veľký damage. Je dosť veľká šanca, že dáš na 3 hity do hrude nejakého chalaniska. Hej. Minimálne Bčko si to zaslúži. AUK. AUK je v momentálnom stave o mnoho lepší ako Krík. To není o čom. Takže si zaslúži minimálne Ačko. Dáva to na ranu zblízka, keď dáš hlavu. A akože ten full out je extrémne presný. To si zaslúži minimálne Ačko. Scouta? Už nemôžeš tak presne skákať, ako tomu bolo kedysi. Ale noskúpy sú stále presné, stojí to 1700. Ja si myslím, že to je na úrovni zbraň. To si zaslúži to Ačko. To si zaslúži isto. Kalaš. Najlepšia zbraň v celej hre. Niet o tom diskusie. Do SK s tebou. M4A1. Hahaha. Kamarát môj, tento zbraň, kedy si patril sem. A normálne som ani na tom nerozmýšľal. Ale nastali obrovské zmeny. Damage je o mnoho väčší. Fire rate, neviem či je väčší, to si nespomínal, ale asi ani nie. Ale je to v podstate jedno, pri tom keďže to zabíja na 4 hity. To je ekvivalent kalachu. Čiže tým pádom... Není o čom.
Není o čom. Toto je normálne najväčší pokrok v histórii zbraní, aký kedy bol v tej hre. Normálne z absolútneho odpadu sa v priebehu jedného roka táto zbraň vyšvihla normálne do S-ka. Medzi absolútnu topku. Zatiaľ čo M4A4, a ešte som zabudol spomenúť podstatnú vec, to stojí len 2900. A je to lepšie ako M4A4, ktorá stojí 3100. Ale furt je M4A4 celkom dobrá zbraň popravde. Minimálne lepšie ako zbraň, čo sú v B-čku, čiže zaslúži si aspoň to A-čko. Isto, hej. Galul. Galul. Galul je lotéria tiež. Je horšie ako tieto zbrane, čo sú v B-čku? Podľa mňa je. Do C-čka ste u. FAMAS. FAMAS je trošku horší ako Galil, ale popravde ani nie, to je same shit. To je absolútne same shit. Do C-čka ste u. Bizon. Bizon je popravde topka. Veľa ľudí si neuvedomuje, aký Bizon je vlastne dobrý. To je reálne jedno z najlepších SMG-čiek. No tam máš najviac nábojov v zásobníku zo všetkých SMG-čiek. A je to presne jak blázen. Ti šváca. Minimálne dobiečka si zaslúži ten Bizon. P90. Popravde, možno prekvapenie pre niekoho, podľa mňa P90 je absolútny odpad. Ale není až taký odpad, že by si nezaslúžil minimálne C-čko. Takže tam. Umpa. Joj, moja zlatá Umpa, ja som ťa mal kedysi rád. Ale za 1200 je to furt solidná zbraň podľa mňa. Furt akože keď prehráš kolo, môžeš kúpiť lacný armor a Umpu a môžeš vymyslieť nejaké vesmíre. Dobiečka s tebou. MP5. No ty môj dôchod. To keď vidím, že túto zbraň má niekto ekvipnutú v hre, tak dovidenia, ten človek u mňa skončil. F-ko, absolútny odpad. A ďalšia zbraň, ktorá si zaslúži pozíciu absolútneho odpadu, úspa. Trash, nepresný trash, normálne z nula nábojmi odpad. Preč tú zbraňu? MP7, kedy si som mal rád MP7, ale popravde, z SMG-čiek je to zbraň, ktorá nemá bohviaký veľký damage, nemá bohviaký veľký fire rate, a stojí kurva veľa peňazí. Popravde, ale není horšie ako tieto zbrane, čo sú tu. C-čko. C-čko, bráškovec. Macka. Macka je trash, popravde. Ale není to väčší trash ako C-čkári. Takže do C-čka s tebou. MP9, chlapci moji, je podľa mňa jedno z najlepších SMG-čiek v celej hre. To je proste trash to. To je absolútne trash to, čo robí tá zbraň. Zaslúži si podľa mňa Ačko. Jednoznačne. Ten fire rate, ty blázen, za CTčka. Vybehneš proste roh, ideš normálne len do boku, furautíš a normálne zabiješ troha a nevieš ako. Úplná pohodička. Táto hlúposť, tento gulometník. Za tie peniaze, čo to stojí a za tú presnosť, čo to má. Furt to není horšie ako tie F-kové zbrane. Do Dčka s tebou. Negev. Negev za 1700 a jak, na to, aký to je laser, je to minimálne lepšie ako Cčko. Takže ako do Bčka s tebou. Není o čom. Moje obľúbené brokovnice, už je to tu. No, Saved Off. Saved Off je akože zďaleka najhoršia brokovnica z celej hry. Takže bol by akože obrovský omyl to dať niekde inde ako do F-ka. Mag. Mag je takisto odpad, ale je to o čosi menší odpad ako Saved Off a všetky tieto zbrane, čo sú v F-ku. Takže do D-čka s tebou. Nova. Novu zachraňuje len to, že stojí 1200. Keby nestala 1200, hneď by bola v tom F-ku. Ale vzhľadom na to, že to stojí normálne 5 korún dokopy, tak hej. Zaslúži si D-čko. A jedna z mojich najobľúbenejších zbraní v celej hre. Automatická brokovnička. Tá si zaslúži jednoznačne S-ko. Po tých rokoch skúsenosti, čo s ňou mám, to je reálne za tie peniaze jedna z najlepších zbraní v celej hre. A čo na tej zbraní najlepšie, že si to kúpiš za 2000, dáš s tým dva fragy a tá zbraň si normálne na seba zarobila. A ešte do toho to trhá jak blázen. Áno, občas sa ti stane, že dáš z metra za 15, ale zase na druhú stranu občas sa ti stane, že vybehneš, vystrelíš 3 náboje a padnú traja ľudia. Takže takto vyzerá môj momentálny tier list na základe aktuálneho stavu tých zbraní. Čo je to dneska? Robím to 5.1.2022. Takže do tej doby, kým vyjde toto video, dúfam, že nenastanú žiadne zmeny, čo sa týka týchto zbraní. Ak hej, tak choď do piče, Valve. A my ostatní sa možno uvidíme na budúce. Do videa, poďu.